Čaute, ja som Pliecko a vítam vás pri ďalšom dieli hry League of Legends. So mnou na lineu ide Molek, ktorý hrá za Shogata. Čaute ľudia. On natáča, takže to budete mať z jeho pohľadu. A tuto dole sa nachádza na spawne ešte len Landeros, ktorý hrá za Xina. Kebab do ruky. Čaute ľudia. Ty rád kebab do ruky? Áno, ja aj niečo iné do ruky. Hej, ja idem na mid. What? No dobre, nevadí. Zaxina na mid, pohode. Xin ide na mid, hej? No, No, nevadí, ja to dám. no tak neviem, pôjdeš proti Aške. Ty neveríš, že ja to dám? Nie. No však Ašku by si mohol. Aha, máme tuto trapnú Malfita. Ty si retard! Au. To čo si dovoluje? Ja, On ma ty... udrel. No počkaj, môj zlatý, hej. Len mi skončia cooldowny. Na teba nabehnem len taký fukot. Ale nech ho vyhodím. Čo ho hodil stenu? Ty si retard. Ty keď ho máš hodiť o stenu, tedy ho nehodíš a keď nemáš, tak tedy ho hodíš. To sa stáva. Ježiš, ja už nemám manu. Ale zaletel. Oho, ale ja dostávam. Tu máme aký veľký slov. My dostávame love kvôli onému, jak sa volá. Twisted. Áno, Twisted. Rendujem druhý. Hej, ale ty prečo dávaš... Hej, Xin versus Xin nám ide. Nie. Dobre, a teraz utekaj. Nech nemá double. To zdrhneš. Oh. On bol dvojka, ja jednotka, preto ma zabil. Ale to nevadí, ja ho dám jak nič. No neviem. Xina nesmieš feediť, lebo si No skončil. prosím ťa, bože, ty. Ty. Hej. Potom už rendrujem druhú časť videa, hej? Dobre. No, takže... Jaj, ja som to zabudol dať zase do full screenu. Aj nevyšlo. Takže sme to natáčali? Nie, proste natočím to, len som to zabudol dať do full screenu. Čiže to zase nebude v HD. To je v pohode. Ono to zas tak nevyzerá. Ináč, Juro, ja som dal, to video je strašne otrasné na tom YouTube, tak ja som tam napísal v titulku, že do budúceho videa sa budeme snažiť s tým niečo urobiť, tak asi to budem fakt musieť natáčať v tom formáte, kde mi to 20 minútový video bude mať 62 GB. Ej, čakaj, poď! Ja sa musím vyhovať. Ja aj sorry. Ale nevadí. Máme ho. Nemáš klotu, Ježíš? Čo či mám? Dvečko. Jaj. Zaspal som. By si mal kill. Keby som mu dal ešte jednu ranu, tak ho tým kvečkom zabijem. Či ečkom. Dobre, ja ho nedám. Snotka. A prečo ho nedávaš? Lebo si... On zautočil vždycky prvý a mňa vyhodí skôr do vzduchu a tým mi ubere. Tak zautoč ty prvý. Čak, teraz zautočím a už dostane. Vždycky musíš dať ečko a skočiť po ňom hneď. Jo, fakt? Tak čo, hráš prvýkrát za Xina, keď... Ty si debil? Však asi, že robím to. Ale... Ej, pozrite sa na ten bot, oni majú také isté mená.
Ako ty a Landeros, ale. No, jako já a ty. Aspoň mne není jediný na planete. No však Aška dostala aspoň lovy. Andrej, máš ísť bot, teda Landeros. Nechaj mi farmu. Ticho tam. Som na ňo nahúčal a dostal do huby. A má to. Nechcel si to, ale má to. Ja im celkom slušne uberám. A ja? Krásne. Pekne. Hehehe. Toto sme vyhrali. Len Landeros, Fiji, Mid. Aha, už zautočil prvý a dostal na hubu za. Ej, pušneme to a ideme dennúť. No jasné. To už zničíme. Ale já si ho dám, bože, nemusíte mi to vybudovat. A poďme. Samozřejmě, že mě nevyžeraj ho. Dobre, ale chcem asi. Pěkně! Hej Juro, priečko, ty som musel odhodiť, že? By som mal aspoň aj ja asist. A nemáš? Nie. Ja som tam hádzal Včko a on... Demencia ušiel. Utekal by som. Mal som ťa rád. Oh yeah. Prežijem. A ja. Ale tu by som sa ne toto. Ej, ešte že nemajú ultinu. Nemáš holiky, čo? Ja mám ešte jeden, takže ja tu ostanem. Ja už tam idem, ja mám už tie speedboty. Jaj, akurát som to prepol na boda, tam bum, dostal kill. Landerosové itemy? No a čo? Tak si odmenu. Tridoránsky. No a čo mi to zlo? Krása, nádhera, ešte lepšie. Hej, on je prepatý, veď on keby chcel, tak by ma mohol dať, ale zase by chcipnul. Skús ich niekoho zožrať. Skús ho zožrať, počkaj, teraz. Ja zožerem aj toho zadného celého. Len na bote dostávajú. A ten Grand Punch išiel sem, Prepatý, no. A ultinu ako nemá. Oh, iný pán. Zónu byl. OK, OMG. Takže by ste sa stiahli odtiaľ? No veď sme tu traja, maybe. Ja som ho videl. Juro! Priečko! Odhoď ho! Sorry. Ja, jasné, musel prísť Malphite, aby som ho dal. Malphite. Ja mu ešte pomôžem. Čo si mám kúpiť takého? Mám si kúpiť Phantom Dancer? Ja si ho kúpim. Jako tohto bys mohli zabiť. Tak, Ríš, už mám dve smrte a... No, tak toto Twisted Fate vychytá úplne. To áno. Nechoď tam, Landeros. Alebo choď tam. Ten gank. A utekaj. Teďka vieš, že máš odhodenie na to, aby si ho použil. Ja som ho odhodil.
Dávaj chod do nej, lebo ma sejme. Ja som mŕtvý. Poď oni. Musel si ho proste. Boty for the win. Hej, on nie aby sa potešil, že jo, dali sme kill, sme prevážnejší, ale on sa proste musí uraziť za to, že mu vyžereš jeden kill. To je len úplný debil. Píp. To má 70 HP. Ja please, ty co tam ideš pušovať? Tak by som nešiel na mid a dal tam pentakill. Hej, oni sú na tope. Tam musím hodiť čverečku. Zajímalo, kde je ich Blitzcrank. On niekde... No prosím, niekde. Tohto si želím. Ja idem. Už by si sa mi tu hodil, priecko. Hej, idem. A keď veľa mi neuberajú, ale... Som to gangný. Pekne. Let's fight! Z čoho to je to let's fight? Ďakujem za stun. Neviem, ale dlabem hentých a idem ti pomôcť. Tak sa drž trošku vzadu. Toto bola vychytaná ultina. Let's go! Pekne. Pekný junk. Šepit, to bolo krásne. Poďte na mid. To ako si skoro nehráme na liney. Ja nemám manu. Potkaňme chvíľku. Za chvíľu budem mať to vyhodenie. On keby si chce pritiahnuť toho Twisted Fate, tak tam rýchlo nabehneme. Aha, čo už boja. Oh. No, nevyšlo. Čo som to chcel kúpiť? Čo bolo? Čo bolo čo? Tak tu sa zlakol, hej, ja idem späť, ja nechcem prísť. Nie, bože, si potaretovať. Musíš pomáhať a musíme to udefovať, jak zastran debili. Padíte. Ten flank ho pekne vyžval, ale... Pekne sme to odpili. Áno, fakt pekne. Hej, tá nemá moc HP. Ale ani vy. On si dá double kill. Výborne, výborne. Môžeš, zachránil si ho. Súboj tankov. On ťa dá. Vlastne nie, on je fajne podfarmený. No ja viete. Hej, ja som sa kotulnul a odhodilo to oného našeho Twisted Fate'a. Poď to, ideme.
Ej, ono není búčko na mape, tak to som nevychytal. Ej, pliecko, a vieš o tom, že keď ho hodíš s tým do steny, s tým tvojím Ečkom, alebo čo to máš, že toho aj stulne? Hej?